Marku, 4-0, takhle podle skóre to vypadá jako jednoznačný zápas, ale jak to bylo těžké utkání? Těžké to bylo, určitě to bylo těžké, ale už jsem hovoril, že jsme počítali s tím, že oni budou střelat ze všech pozicí. Věděli jsme o tom, chalani s tím věděli, pomáhali mi, když jsem vyrazil puk, tak jsme jich nepouštěli do dorážok. Dneska jsme se obětovali, mali jsme... hrali sme to, čo sme si fakt povedali a pomáhalo nám tie blokované strely tam v druhej tretine viny, jak to tam zblokoval, som 3-4 strely a to nakopne potom ostatní, mňa to nakopne, takže hovorím, vedeli sme, že budú strieľať a strieľali, ale nepustili sme ich do tých dorážok, do tých dôležitých situácií, takže som sa spoľahol na chalanov, oni na mňa, tak to má byť. Ty si ešte úplne celý červený, pojďte zákroku, vyhovujú ti tyhle zápasy, kde seš vlastne pořád v permanenci? Tak je to lepší zápas, kde se střílá, a jako zápas, kde člověk stojí, vyhrává se třeba o 2 góly, o gól a je málo střel na brankára a musí být stále v hlavu udržovat v tom zápase. Tak to když se střílá, tak se nevypadne z toho tempa, takže mě to určitě každý brankář si povede, že to je lepší. Jak důležitý ten výsledek je teďka směrem k dalším zápasům? Veľmi dôležitý. My sme to potrebovali takto bojovať. Potrebovali sme takýto zápas. A hovorím, ako sme blokovali strely, tak sme furt išli hore a hore. A na konci tej druhej tretiny tam bolo strašne dôležité, že sme to takto uhrali a to bojovnosťou. A hovorím, to nás nakoplo do tej tretej tretiny a nikto nič nevypustil. Možno tak vyzerá, že mali 50 striel, ale hovorím, chalani tam pre to bránu to všetko odpratávali, takže keď som to vyrazil, tak som vedel, že to niekto odpálí a potom sme hrali jednoduchú, my si povedali, že budeme hrať aj na, že budeme to hádzať na icingy, keď budeme pod tlakom, čo nám vychádzalo.